Zdravím vás priatelia, moje meno je Kvetoslav Krnáč a vítajte na YouTube kanáli 316. Dnes si povieme niečo ku štúdiu Biblie. Stále sa ešte nebudeme venovať jednotlivým témam, ktoré sa v Biblii nachádzajú, ale pozrieme sa na ďalší veľmi dôležitý princíp, ktorý musíme zohľadniť pri študovaní Biblie. Pre názornú ukážku som si pripravil na stole puzzle a pár dielikov domina. Ešte pre zaujímavosť vám poviem, že najväčšie puzzle, ktoré bolo poskladané, z viac ako pol milióna dielikov a malo úctyhodných 344 metrov štvorcových. Podstata skladania pázel spočíva v tom, dať každý jeden dielík na to správne miesto, aby vynikla celková krása obrazu. Priatelia, presne takto je to aj pri štúdiu Biblie. Celá Biblia obsahuje 1189 kapitol, 31 173 veršov a 773 692 slov. Takže poriadne veľké pázo, čo poviete? Teda, keď budete objavovať a skladať jednotlivé slova do celku biblických tém a právd musia byť uložené na tom správnom mieste. Nosnou témou Biblie je Ježiš Kristus. Od Neho sa všetko odvíja. Smrť, skriesenie, milosť, odpustenie, premenenie, znovuzrodenie, obrátenie, súd, tisícročné kráľovstvo a takto by som mohol pokračovať ďalej. Každý tento dielík musíme dať na to správne miesto a nech už budeme študovať akúkoľvek tému, váš konečný záver si nesmie odporovať so zvyškom Biblie. Poznám dosť prípadov, keď si ľudia vyberú zo skladačky jeden dielík a potom sa ku nemu snažia domalovať vlastný obraz. Keď držíme v ruke dielik puzzle, pýtame sa, kam patrí. Pri štúdiu Biblie je dôležité klásť si správne otázky a prosiť Ducha Svetého o odpoveď. Aby som vám to ukázal názorne, uvediem príklad. Jednou z najviac problémových tém, ktoré sa v Biblii nachádzajú, je zákon. Teda, či pre nás, kresťanov, je zákon ešte záväzný, keďže sme už pod milosťou, alebo by sme ho mali stále zachovávať. O tejto téme najviac píše Apoštol Pavel. Na jednej strane uvádza, že zákon je svetý, prikázanie je sveté, spravodlivé i dobré. A na druhej strane menuje veci, ktoré Ježiš Kristus zrušil a medzi nimi je aj zákon. A skôr ako si urobíme záver, jedna malinká poznámka k listom Apoštola Pavla. Apoštol Peter nás upozorňuje, aby sme Pavlové listy čítali veľmi pozorne, lebo sú v nich niektoré veci ťažko pochopiteľné, ktoré neučení a neupevnení ľudia prekrúcajú, ako aj ostatné písma na svoje vlastné zatratenie. Biblia je celok, zložená z jednotlivých tém. Každá téma úzko súvisí s tými ostatnými, a na znázorenie som preto použil obľúbené pázl. Čo sa ale stane, ak jednu tému vyložíme nesprávne, alebo ju dokonca odstránime? To vám ukážem pomocou týchto dielikov domina. Máme tu zákon. Boží zákon. S týmto zákonom úzko súvisí hriech, milosť a súd. Ďalej je tu pokánie a odpustenie, čistota života a samozrejme aj spasenie. A ešte som postavil sem aj dielik, ktorý znázorňuje obeď Ježiša Krista. Teraz zvalím. To znamená, že zruším dielik, ktorý predstavuje zákon. Čo sa stalo? Spadli aj ostatné dieliky. Priatelia, ak už neplatí zákon, prestal existovať hriech. Definícia hriechu znie, každý kto robí hriech, robí aj proti zákonu. A hriech je prestúpením zákona. Pavel píše, že kedy si žil bez zákona, ale keď prišlo prikázanie, hriech ožil. A ďalej dodáva, že zákon tu nie je na to, aby nás ospravedlnil, pretože zo skutkov zákona nebude ospravedlnený žiadny človek. Toto je dúfam jasné každému kresťanovi, lebo zákon je tu na to, aby sme poznali hriech. Ak už neexistuje hriech, nie je potrebné, aby sme činili pokánie. Nie je už dôvod žiadať niekoho o odpustenie. Nie je potrebná ani milosť a v konečnom dôsledku, ak nie je hriech, nebolo potrebné, aby Ježiš zomrel na kríži. Keď už neplatí zákon, nebude ani súd. Ján síce píše v knihe Zjavenie, že budeme súdení podľa našich skutkov a Pavel dodáva, že budeme súdení podľa zákona, no ale keď už neplatí zákon, na čo sa potom trápiť s nejakým súdom? To by vlastne znamenalo, že v konečnom dôsledku budú všetci ľudia spasení a to bez ohľadu na to, ako žili svoje kresťanské životy. Môžeme žiť, ako chceme, keď už nie sú žiadne obmedzenia. To vážne! Myslíte si, že keď nejakú tému v Biblii vysvetlíte zle, alebo ju jednoducho odstránite, že to neovplyvní všetko ostatné, čo je tam napísané. Že sa vám to nezosípe ako toto domino. Priatelia, želám vám, aby ste sa nechali pri štúdiu Biblie viesť duchom svetým. Aby vaše skúmanie bolo vždy sprevázané modlitbou. A ako novonarodené deti, túžte po nefalšovanom duchovnom mlieku, aby ste od neho rástli na spásu. A na záver vás poprosím o jednu vec. Otvorte si svoju Bibliu na strane, kde sa nachádza 119. žalm a prečítajte si ho. Celý hovorí o tom, aký význam má zákon v našom živote. A pamätajte na to, že každá téma v Biblii je úzko prepojená s tými ďalšími. Majte sa krásne a do skorého videnia a budem rád, keď sa prihlásite aj na odber.